Nevideli ste moju loptu? Tu je tvoja lopta. Díky. Kde som to? A ty si kto? Ja som Verka a toto tu je televízia Lux. Takže ja som v telke? Áno, Gusto, ale trošku skôr, než sme ťa očakávali. Počkaj, takže ja som sa z knihy Stovečkovo prekopol do telky? Áno, Gusto. A ty vieš moje meno? Áno, Gusto. Veď my sme predsa tvorcovia knihy Stovečkovo. Sto jeleňov na trojkolke. No vidíš, dnes sa ti vďaka tvojej futbalovej lopte podarilo stretnúť s tvojimi tvorcami. Super! Viete, kto je Gusto? Najstovečkovatejší barán v celom Stovečkove. Kto pozná knihu Stovečkovo, vie, že všetkého je v nej 100. Ovečiek, stoličiek, chrústov, aj lastovičiek. Barán Gusto má stovku dokonca aj v mene. Práve sa mu podarilo prekopnúť loptu z knihy, v ktorej býva, až do televízie Lux. Čo myslíte? Pomôže moderátorke Verke s novou reláciou pre deti? Nechajme sa prekvapiť. Takže, toto je ten váš svet? Ale je to tu chutné. Ďakujeme. A vlastne, keď si už tu, mohol by si mi pomôcť. Pomôcť? Ja som totiž to dostala takú ťažkú úlohu. Mám vymyslieť novú reláciu pre deti. Malo by ísť o také malé katechésky. Jasné, karatechésky, to poznám, to je, že bam, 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 bam. Ale nie karatechésky, ale katechésky. To sú také mini hodiny náboženstva. Ja viem, že som baran, ale z teba som už úplný jeleň. Gusto. Vieš čo, vlastne, aha, veď ty nevieš, čo je náboženstvo. Tak mohli by sme sa opýtať deti, oni ti to budú vedieť asi vysvetliť. OK, tak kde sú deti? Haló, decka! Požičaj mi tvoju loptu. No dobre, ale vrátiť. Čo je náboženstvo? Náboženstvo je nejaká kultúra, keď niekto v niekoho alebo v niečo verí. Taká školská hodina. Predmet v škole, učíme sa tam o Pánovi Ježišovi. Náboženstvo je viera v Boha. V každom náboženstve sa rozprávame s Bohom. Nejaká hodina, kde sa učíme o Pánu Bohu. Prečo nás Pán Boh stvoril? Podľa mňa nás Pán Boh stvoril preto, aby sme sa mu podobali. Aby sme niečo nové vymýšľali. Aby sme mohli žiť, aby sme si užili život. Aby nebol sám. Aby sa nenudil. Aby sme sa spolu hrali. Tak, už vieš, čo je to náboženstvo? Pozri, tebe sa dnes podarilo stretnúť so svojimi tvorcami. O, to si ty! To som napríklad aj ja. A my chceme spoznávať nášho stvoriteľa. To je ten, čo o ňom hovorili deti? Áno, áno, presne ten. Aha, on sám vymyslel toto všetko? A ešte oveľa, oveľa viac. Možno viac ti o tom povie pesnička. Vy tu máte kapelu? Neobyčajnú. Výstava kvetov na lúke a o trochu ďalej na venčí hrad. Nemá hrad by okolo, chce sa mi spať, chce sa mi smiať. Jedna malá odpočíva.
pekne, pekne. Mm-hmm. Musím uznať. Môžem vám aj ja niečo zarepovať? Mm, tak nech sa ti páči. No dobre, tak... Mm-hmm. Môj kamo... Pracamo... Vraví... Že sa stovečkovo napísalo samo a... Čo ma potom a o tom potom pečím môj parťák banano to a... Keď som sa pýtal kamošky Viery, ona na autora stovečkova verí a... Hej! Ďakujem, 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 ďakujem. Teda Gusto, ty sa nezdáš. No tak. Verka? Áno. A ty poznáš svojho stvoriteľa? Je to trošku komplikovanejšie. Ale máme niekoľko spôsobov, ako ho môžeme stretávať a spoznávať. Akých? Jedným z nich je napríklad táto špeciálna kniha. Ukáž. Ale vieš čo, počkaj, lebo to zase nie je hociaká kniha. Chceš o nej vedieť niečo viac? Tak dávaj dobrý pozor. Dobre. Tak ako rodičia majú radi svoje deti a chcú byť s nimi, aj nebeský Otec nás má rád. Chce byť s nami, chce sa s nami rozprávať. Jedným zo spôsobov, ako sa to dá, je cez knihu Bibliu. Viem, že sa dá s Bohom rozprávať pri modlitbe, ale ako sa to dá cez knihu? Predstav si, že Boh Otec nám napísal veľmi dlhý list. Dlhý ako kniha? Ešte dlhší. Dlhý ako 73 kníh. Wow. Tieto knihy, listy alebo spisy voláme dohromady Biblia alebo Sväté písmo. Tak to už je skôr knižnica. Presne tak. Slovo Biblia pochádza z gréčtiny a znamená knihy. Písal tie knihy alebo listy Pán Boh osobne? Biblia je súborom rozličných kníh z rôznych období. Napísali ich viacerí boží služobníci, od prorokov, rybárov, kňazov, kráľov až po apoštolov. A písali ich pod vedením Ducha Svätého, teda nielen to, čo sami chceli povedať, ale čo chcel povedať Pán Boh. Ale v čom je tá kniha iná? Sväté písmo nie je iba kniha, v ktorej sa hovorí o Bohu, ale aj kniha, v ktorej Boh hovorí ľuďom. Je to Božie zjavenie, odkrytie alebo ukázanie sa Boha. Tak teda, keď si prečítam Bibliu, uvidím nášho stvoriteľa, zistím, kto to je, bude mi všetko jasné? Nie je to celkom tak. Nedá sa všetko hrbr. Naopak, je to kniha na celý život. Biblia je náš duchovný pokrm. Je to podobné ako s raňajkami. Dáš si ich každý deň. Aha. Predstav si, že v minulosti sa Biblia prepisovala ručne až do vynájdenia kníh tlače. 73 kníh niekto opisoval ručne, bez počítača? Ty brďo, dnes to máme oveľa jednoduchšie. Máme. Dnes si môžeme Bibliu kúpiť takmer v každom kníhkupectve alebo si ju nájsť na internete. Najlepšie však v kresťanskom obchode, kde sa môžeme poradiť s predavačkou, aká Biblia je najvhodnejšia. Či chceme kúpiť Bibliu pre dospelých alebo prispôsobenú verziu pre deti. Tak, Gusto, čo povieš? O, super! Mm-hmm. A sú v Biblii aj nejaké príbehy o baranoch, o ovečkách, o pastieroch, čo? No, ja myslím, že ich tam bude možno, že aj 100. Wow! Mm-hmm. No, tak to by som začal. Nech sa ti páči. Ale to je ešte príliš zložité. Mm-hmm. Môžeš začať takou detskou verziou Biblie. Hm? Super, ďakujem. Prosím. Verko, áno. Mne sa tu páči. Tak tu s nami zostaň. Fakt? Jej. No veľmi by mi to pomohlo. Dobre. Vieš čo, poďme si radšej zahrať fucik. Čo povieš? No dobre, počkaj, vyberiem loptu. Ideme na to? Jasné. Budem v bráne. Dobre, a ja ti dám 100 gólov. Počkaj ma.